ľudí, ja vás dneska vítam u Fortnite videa. Ideme si zahrať Reloady s mojim kamarátom Slavom. Choďte určite na jeho YouTube kanál, volá sa tam sboss15 a dajte mu tam like a odber. A my si ideme zahrať Reloady. OK, man. Poďme. Zase ti to spadlo? Nie. Ale mamka zapína nabíjačku, tak aby to nebolo počuť. No. Ja si zoberiem Kim Kardashian. Ale to ja keď som začala natáčať kámo na YouTube, tak proste som... Ty na čom? Ty natáčaš na mobile, nie? Hej. Baby, right now, over right now, pull it down now. Feel here right now, rock right now, rock right now. Kámo, ale teraz neviem, že či ideme domov Slováci, alebo nejdu. Či kde idú? Domov. Asi nie, bo však koľko sme, počkaj. Koľko sme... Slovensko, Švédsko, počkaj. Bože, kámo, mňa to tak sekná. Si videl toho fištika, kamo? Flasha. Jakého? V šope je taký fištik flash, kamo. Kámo, koľko sme prehrali, alebo vyhrali? Vyhrali sme 3-2 proti Taliansku. To viem, ale proti Švédsku, počkaj, pozriem sa. Proti Švédsku sa mi zdá, že... 5-4, kámo, nejdeme domov, Petri, nejdeme domov. Jo, takže ostávajú tam, možno ostávajú aj na lige. Kámo, možno, že Poláňa, kámo. Máme šancu byť aj majstri, kámo, proste. To podľa mňa toto budeme už aj majstri. A ja si myslím, ako, možno proti, podľa mňa proti Kanáde alebo USA prehráme. Keď sme nad Švédskom prehrali, tak nad Kanadou a nad USA. Nie, Švédsko sme vyhrali, Petri, nie? Čo? Švédsko sme vyhrali, Petri. Nie, Švédsko sme prehrali, Petri. Aha, takže idú domov. My nejdeme domov. No Švéd si povedal, že Švédci vyhrali proti nám. No, vyhrali, ale my nejdeme domov. Ja. Lebo ideš domov, keď prehráš... keď prehráš o 2 góly, nejdeš domov. Keď prehráš o 3, ideš domov, chápeš? Mhm. Takže... A my sme prehrali o 2, takže ešte nejdeme. Ale podľa mňa proti Kanade a USA na 100% prehráme, kámo, to proste. Ako pred 2 rokmi sme vyhrali proti USA 5-4, ale to je jeden bod, to sme nemali nič, takže... A to sme mali šťastie, takže... Abo po toto. Abo nie, počkaj. Lebo nejak nechce ísť ten reload, kamo. Tak asi musíme vypnúť a zapnúť Fortnite. Ja, okej, tak sa... A ty už ideš? Ja neviem, ale ja si natáčam to. Áno. Ja tu sa raz... Teda... Skús ešte raz. Right on rock. Kamo, nejak mi to nechce ísť. Kamo, ja teraz tak teraz hľadím flonko, kamo, že... No. Kamo, dneska som natáčal video, No. že natáčal som ho... Tak vypni a zapni. Skúsme vypni. Okej, tak sa teba líbnem, hej. Jop, a ja kamo. Potom ti dám invite.
baby, right now. Toto si... Okay. Ještě chvíli počkáme. OK, daj ready. Kámo, počas? Jo. Okay. Ja potom chcem začať aj streamovať, ale ja neviem, jak to mám urobiť. Sa musím niekoho opýtať. Budem aj streamovať rovno. Kámo, vieš, jak streamovať? Nie. Neviem, na čo streamovať. Alebo však si daj návod, že ako streamovať na PC. Ale máš 50 odberateľov, ne? Mám 50 odberateľov, hej. No, Ja mám 67. Už. 67. Kámo, ty máš 67. Jop. Ale za 200 odberateľov si idem kúpiť novú myšku a novú klávesnicu, keď tam dajú fanúšici 200 odberateľov. Hej? Jop. Kámo, tak napíš všetkým mojim fanúšikom, kámo. Mám, že 200, to vieš koľko? Jop, tak to mi pomôžeš veľmi. Mám, že 274. Nie, kámo, vieš čo? Im odporúčiš toto video. Čo? Im odporúčiš toto video. OK, ale kámo, vieš za čo dostaneš strašne veľa lajkov? No. A odberov? Urob short, ale choď toto na môj YouTube kanál. Jo, ja viem, čo tam máš. Taký Roblox, že skáčeš taký tento a tam máš takú... Áno, kámo, to urobil aj Metlička, preto má tak veľa odberateľov. Jo. To urobil aj Metlička a preto má tak veľa odberateľov. Ja vím. On to aj rozprával, kamo. Čo? A ja... On je zlý Metlička je bot, kámo, on hraje bot, kámo. Jo, ja neviem, skade má on 475, kamo. Vieš, však on natočil to video, kde prosil divákov, že mu dali odber. A to nie je zase také ťažké, ako... Jo, ale on aj streamuje, kamo. A ja chcem začať streamovať na YouTube. A ja streamujem. Ja začnem streamovať na YouTube asi viac. Na YouTube začnem streamovať. A potom, keď už budem lepšie vedieť streamovať, tak začnem na Kiku. Shit, kámo. To si nemyslíš vážne, Kámo. kamo. Nemám žiadnu zbraň, kámo, neviem čo robiť, kámo. Proste vieš, to proste úplne, keď nemáš žiadnu zbraň, to je také, no. Pacha, tam dole sú, tam som išiel. Sú tam ty, jenom. Tak, mám ti pomôcť, či máme radšej či? Jo, poď mi pomôcť, bože, alebo nechoď radšej, kamo. Bože, to bol bot, kamo, Hej, kámo, keď nemáme žiadnu zbraň, kámo. Obidva nás tam zbraň. Ne, kamo. Si posral. Jak ťa mohol s pištolkou zabiť, kamo? Nemám potom pod, kámo. No tak nič, kamo, tak No, no dobre. tak to som riadne posral. Kámo, ja som nevidel. A keď bude na tomto tu videu aspoň 20 lajkov, tak začnem streamovať na YouTube. Twitch. Kamo, typek sa volá Twitch. Si to všimol? Nie. Ten futbalista sa volá Twitch Semil. Okay.
This is a 3-second song. A vieš, a on to má ľahšie, lebo keď on streamuje, toto je ľahšie, než natáčať, kamo. Kamo, hej, to je pravda. Streamuješ 5-6 hodín a máš to, kamo. Ale ne si kámo, nekamo. Kamo, vieš, čo je najlepšie na streamovanie? No, Volá sa to, že Coco Planet. Ono, to vieš, aké dobré? no. Ako, ono to není nič na streamovanie, ale streamuješ normálne cez YouTube, kamo. Pustíš na mobile proste Coco Planet, hej, to je aplikácia, kde môžeš púšťať anglické filmy a keď dáš anglické, tak budeš mať tým potom viac ako sľadnutí. Ale vieš, ja chcem streamovať na počítači. No áno, ale keď by si streamoval, proste môžeš aj na počítači, ale kamo, tak to získaš úplne ľahko od bratrov, chápeš? To je proste, kamo, to... Ja si idem práve, že aj dneska asi prepojiť YouTube kanál, akože ten, čo mám na mobile, s počítačom. Kamo, ale také máme, ja tu nemám žiadnu zbraň. Kamo, čo mám robiť, keď nemám žiadnu zbraň? Ja No, mám, kamo, no. aspoň nenička s tým. No, dobre, kamo, už mám jednu zbraň. Baby right now, baby right now. Kamo, ja to som úplne kárny, kamo. Still here right now, right. Kamo, kde si tu postavený, vidím. Kamo, on zdroje tam. To je loser. Still here right now, Kamo, ale dojde, ono to niekde ide. Kamo, ja sú takí retri, ja som si dnešný na túto shotgunu, čo... Teraz? Možno. Ale opustí sa. OK. To si úplne urovené. Dobre, som mám. Bože, slavo. Nie. Poď. Nie, mam teraz nie kamo. Matias, No, ja za chvíľu musím skončiť, okej. lebo chceme znižovať. To tak neskoro? Jak je skoro, však na nočné lyžovanie. Aha. Tak na nočné to jo. Nočné lyžovanie je za mňa super, kámo. Tam jazyčka nič nevidíš. A ešte na Kubášku, kámo, tam ideš cez les, nič nevidíš. Matias, bol si niekedy na Kubášku lyžovať? V Kubáchoch? Hej, Jo. kámo, vieš, aký ten tam tam? Jo. No, tak ja som ešte na tým skokal úplne v plnou rýchlosťou, kámo, ja som doletel asi 3 metre do výšky, kámo. Tak vysoko som bol, extrémne. Kámo, ty máš ten revolver. Ešte keby ja dohrú, ale mamka ide na nechty, takže to nič. Či čo? Že a ja by som chcel ísť, ale tak mamka ide na nechty. Kde ide? Na nechty. Čít, kámo. Do ríči, ten... Kámo, je to Jule a ja to vidím. Kamo, ale tak dvaja idú po mne za sranci, za sranci. Čít, kámo, ja to som...
Burn right now. Na kámo, to je prostě. Kámo, bacha, tam v těch domčekoch nezabili to. Je za tebou Matias? Jo, bo oni to majú low jak prasce. Shit, kámo, ne. Dostal. Kámo, ty byl dostal. Dead. Shit, kámo. Matias, pojď sem. Počkaj. No poď sem. Pojď ku mně. Tu, pojď. A to? OK, a pojď. Tak ty si kámo Si hrozně na hovno položil, kámo. Ne, já si myslím, že půjdeš a rovnou do toho skočit. Ale to jsem úplně do toho duchám. Tak toto videjko bude mať tak 18 minút, takže to je dobré. A jsem že vás musíš postřílet, bo... Víš? Jo, viem. A když je dobrý postříleš, kámo, tak možná, že by se poslavil. No si s tým dám trošku záležet. Máš videa z tebe, kámo. Nemáš medkit? Aha, ty si si teda dal. Nebo nemáš. A mám mě. Tak miňa mám aj ja. Co na healu? Shit, kámo. Kámo, tak ty si face frajer, kámo. Nevieš zabiť ani jednoho bota. Kámo, a nejde. Dobre, ja tam idem. Shit, kámo, ale majú jedno. 130 tam, 130. Môžeme to nasiť. OK, tak čaute ľudia, toto je koniec našeho videa, tak zajtra si natočíme ďalšie video, tak čus a majte sa fajne.